Žijem, dýcham, vnímam. Ale niečo mi chýba. Chýba mi emócia. Chýba mi moje ja. Ale zrazu mi prišlo do života niečo, čo môjmu životu začalo dávať veľký zmysel. A zrazu som mala pocit, pre toto som stvorená, pre toto som sa narodila. V hudbe som našla odpovede na otázky, ktoré som sa bála položiť. Našla som svoj vlastný rytmus a už sa nenechám stíšiť. Konečne žijem. A nemám v pláne prestať. Preto ťa chcem už 30. mája pozvať sem na Bratislavský hrad, na Sunset Boulevard, kde zahrám svoj set aj ja. Teším sa na vás.